Ahojte, moje meno je Julia a vítam vás pri sledovaní ďalšieho videoblogu o meditáciách, mindfulness a rôznych rozvojových technikách. Témou dnešnej epizódy je toxická pozitivita. Rozhodla som sa nahrať túto epizódu kvôli tomu, že naozaj často vidím okolo seba na sociálnych sieťach alebo aj v reálnom živote toxickú pozitivitu a myslím si, že niekedy je veľmi ťažké ju rozpoznať a je taktiež ťažké rozpoznať, aký má vplyv na naše životy. Uh, no a o tom je teda táto epizóda. Uh, ja v podstate o tejto téme hovorím z takého môjho pohľadu, že uh, ako to ja vnímam, ale ak poznáte vy nejaké ďalšie alebo zo života príklady toxickej pozitivity, tak budem veľmi rada, keď mi dáte vedieť do komentárov alebo mi napíšete na sociálnych sieťach. Uh, ja by som v zásade tú toxickú pozitivitu uh, rozdelila na také dva typy. Vo všeobecnosti toxická pozitivita znamená, že nejaký obsah alebo teória alebo niečo uh, vytvára ako keby falošný obraz pozitivity, ktorý nie je možné dosiahnuť. A uh, prípadne, ktorý hovorí o tom, že keď budete niečo robiť, nejaké veci nasledovať, tak v podstate nikdy v živote nebudete už nič prežívať negatívne. Tak ako som hovorila, ja by som v zásade identifikovala také dva typy. Uh, prvý typ tej toxickej pozitivity sú v podstate toxicky pozitívne um, profily na sociálnych sieťach. Pre zjednodušenie budem asi hovoriť hlavne o Instagrame, ale samozrejme ono sa to týka aj iných sietí, či už Facebook, TikTok a podobne. Čo by som chcela hneď na začiatok povedať je, že... Um, podľa mňa prevažná väčšina ľudí tvorcov takéhoto obsahu si to neuvedomuje a absolútne za tým nemá zlý zámer. Avšak prečo sa to deje, že na tie sociálne siete pribúdajú len pozitívne príspevky, ktoré vytvárajú taký dojem, že, že život je gombička a že keď budete robiť toto, toto, tamto, tak vlastne nikdy vás nebude nič trápiť, všetko bude super. A prečo vzniká aj takýto obsah je, že podľa mňa za prvé, mm, ako keby ten priestor sociálnych sietí tak prirodzene nabáda k tomu, že e, zdieľate len tie pozitívne veci z vášho života. Príklad toho Instagramu je taký pekný a tie pekné veci majú vždycky viac lajkov, like to znamená, že aj tí tvorcovia obsahu samozrejme chcú cítiť nejaké uznanie od tých svojich followerov a preto dávajú veci, ktoré sú skôr pekné, ktoré sú pozitívne. Taktiež sa za tým môže byť aj to, že mm, ako keby nejaké negatívnejšie veci sú väčšinou viacej, uh, by som povedala, osobnejšie, tak možno to nechcú zdieľať. No a taktiež netreba zabúdať na to, že v podstate väčšina tvorcov, ktorí uh, v podstate šíria buď nejaký nejaké rozvojové programy, alebo cvičebné programy, zdravú strávu, akože čokoľvek, čo smeruje ako keby k sebarozvoju ľudí, tak chcú vlastne ukazovať ten pozitívny dopad tých techník, ktoré oni robia a ktoré prípadne aj potom ďalej predávajú. Takže prírodzene, že chcú ukazovať to pozitívne, čo sa deje. Toto ale potom presne vedie k tomu, že vznikajú profily, kde ľudia vytvárajú dojem, že... V podstate, že všetko je skvelé a že život je naozaj gombička a v podstate, keď budete robiť to, čo oni, tak tiež bude všetko úžasné a všade budete vidieť dvuhy a jednorožcov a podobne. Uh, avšak, podľa mňa takýto um, obsah niekedy môže mať presne opačný dopad na ľudí. Uh, ten sa totižto môžu stať také dve veci. Prvá vec je, že niekto... A sleduje nejaký profil a povie si, že wow, a ja chcem sa takto cítiť, a ja chcem mať takýto život, ako táto osoba, ktorá je neustále šťastná. A, a tak začne mm, robiť tú meditáciu, tú cvičenie čokoľvek. A, a vieme všetci, že žijeme dneska v takej naozaj dosť zrýchlenej dobe, kedy vlastne... Chceme vidieť výsledky okamžite a častokrát je to také komunikované, že uh, stačí si ja jednu, dve zázračné meditácie a všetko bude nádherné. Takže potom tí ľudia uh, to skúsia, tú techniku, to cvičenie, tú, med, tú meditáciu, tú rozvojovú techniku jeden, dvakrát a necítia sa tak, ako teda ten, alebo tá influencerka, influencer, nevidia všade duhy a jednorožce a povedia si, že OK, tak táto technika pre mňa proste nie je, toto na mňa nefunguje, nebudem to robiť. A príliš rýchlo sa vzdajú. Uh, druhú, druhý taký negatívny dopad uh, môže byť ten, že to dokonca ľudí uh, odradí vôbec, aby to skúšali a dokonca ich to môže deprimovať, pretože v podstate si povedia, že toto je stav, ktorý ja nikdy nedosiahnem, ja nikdy nebudem takto vyzerať, ja sa nikdy nebudem takto uh, cítiť, uh, alebo to je až neprirodzené, ako to táto osoba prezentuje a tak vlastne sa odradia od, od toho, čo ten daný človek propaguje už len predtým, než to skúsia. A, takže čo s týmto? Hm, samozrejme, a, najľahšie je ako keby vyzvať tých tvorcov, aby občas ukazovali aj tú realitu, aká je. Ukázať, že aj oni občas majú zlý deň a môžu ženy ukázať, že aj a, oni majú občas dní, kedy nevyzerajú najlepšie, alebo možno aj natočiť bez toho make-upu alebo proste, proste ukázať čokoľvek z toho života, čo, čo z nich robí ľudí a ukázať aj tú realitu taká, aká je. Ale čo si skôr myslím, že je tiež um, výborné si spraviť, je, že ako ja hovorím, častokrát nevieme zmeniť situácie, v ktorých sa ocitneme v zmysle, nevieme zmeniť tých ľudí okolo nás, alebo vieme, ale je to o mnoho ťažšie ako zmeniť svoj vnútorný postoj alebo ako sa venovať samým sebe. To znamená, že aj keď sa ocitnete v situácii, nad ktorou máte pocit, že nemáte absolútne žiadnu kontrolu, aj tak stále máte možnosť uh, v podstate voľby vášho vnútorného postoja k tejto situácii. A preto ja vás nepozvem k tomu, čo by ste možno čakali, že no tak, keď vás nejaký content rozčuluje, tak mu dajte unfollow to je také naozaj že veľké zjednodušovanie. Podľa mňa je za tým viacero vrstiev. Prvá vrstva je, že si to vôbec musíte uvedomiť, že to na vás takto pôsobí. Totižto my si častokrát ani, ani nie sme toho vedomí, pretože len scrollujeme bezcielne uh, tou sociálnou sieťou a, a vidíme niečo pekné, tak e, možno, že sa akože, zasústredíme len na to, že aj ja, toto je pekné, pekne cestuje, pekná pláž a, a ako keby odtlačíme napríklad ten pocit nejakého takého pichnutia vo vnútri. E, tým pichnutím môže byť napríklad závisť, že závidím tej osobe, ktorú sledujem, že teda stále niekde je, stále niekde cestuje a ja si to len um, ako keby racionálne odôvodním, že však krásne to tam je a super, ja je to prájem preca a úplne odignorujeme alebo potlačíme to pichnutie závisti v našom vnútri ale aj to pichnutie závisti sa nám snaží niečo povedať sa nám možno, že snaží povedať, že uh, aj ja potom to túžim a, a ako som už hovorila vo viacerých mojich epizódach tak tým, že pocity potlačíme, nikdy nič nevyriešime. Čiže ako prvú vec, ktorú by som vám odporúčila, je také malé cvičenie, že si v podstate zoberiete ten Instagram, Facebook, TikTok, čokoľvek a v podstate začnete si scrollovať tými príspevkami a pri každom sa vedome pozastavíte a skúsite si navnímať, ako sa pri ňom naozaj cítite pričom skúste byť naozaj otvorení tým pocitom tak, ako prichádzajú. Ale opäť e, zase zbytočne sa v tom nerípeme alebo nehodnotíme sa. To znamená, že keď pocítim závisť, tak nebudem, že je hej, prečo závidím a to by som nemala. Proste si to môžete pomenovať, môžete použiť labeling, označovanie a povedať, že uh -huh, cítim závisť. A teraz sa opýtať e, samého alebo samej seba, že OK, čo to hovorí o mne, to, že cítim tú závisť, čo to hovorí o mojom živote. A pravdepodobne dospejete k nejakému takému záveru, že možno teda ja chcem viac cestovať a okej, okay, možno mi to moja finančná situácia nedovoluje, ale možno, že keď nejde túto ušetrím, tak budem môcť ísť aspoň na vylecem, alebo ja neviem, čokoľvek, hej? Čiže tam už ako keby mm, to zamyslenie sa nad tým sa dá rozvíjať stále ďalej. A ďalej. Takže ako prvé vás teda pozývam k tomu, že najskôr si zvedomiť vaše reálne pocity, ktoré prežívate, keď scrollujete tými sociálnymi sieťami. Hej, že naozaj to robiť vedome, naozaj sa zastaviť pri každom tom jednom príspevku Navnímať si, ako sa cítite a potom si skúsiť spracovať tú emóciu. Totiž to mi, keby len rovno na prvú dáme unfollow každému v podstate. Uh, profilu, ktorý sa nám nepáči alebo ktorý v nás vyvoláva nejaké emócie, ktoré sa nám nepáčia, tak v podstate uh, tam nikdy nevzniká ten priestor na to, aby ste sa nejak ďalej posunuli, rozvinuli alebo pochopili tie emócie alebo ich spracovali. Takže pokiaľ si prejdete týmto, že v podstate si zvedomíte tie pocity a spracujete, tak samozrejme stále môžete dospieť do štadia, že si poviete, že daný profil proste sledovať nechcem, hej. Uh, to znamená, že uh, ja neviem, napríklad som už v živote inde, že ma táto téma nezaujíma, alebo myšlienky, ktoré... Uh, tento človek prezentuje mi, nie sú blízke, um, alebo teda naozaj to nedávam, že tá osoba, uh, ja neviem, tam propaguje príliš luxusné veci, ktoré ja si skutočne že nikdy nebudem vedieť dovoliť a uh, proste mám tú emóciu spracovanú a proste to vidieť nechcem, tak samozrejme potom máte vždy slobodnú voľbu dať unfollow. Um, Taktiež by som vás chcela pozvať k tomu, aby keď vidíte obsah, ktorý možno nie je až taký pozitívny, ale je autenticky, pravdivý, tak to lajkujte, tak to podporujte. Pretože v podstate aj tí tvorcovia robia len to, že väčšina, že sa snaží tvoriť obsah, ktorý je uznávaný, hej, a tie uznania sú väčšinou tie lajky, komentáre a podobne. A, a tak, keď aj my ako konzumenti budeme dávať tým influencerom, tým ľuďom najavo, že zaujímame aj tvoj reálny život, tak aj oni to budú viac uh, potom zdieľať uh, na tých sociálnych sieťach. Druhý typ uh, toxickej pozitivity, o ktorom by som chcela trošku viac porozprávať, je, sú v podstate toxicky pozitívne techniky, smery alebo aj nejaké presvedčenia, náboženstva a podobne. V dnešnej dobe internetu vidíme obrovské množstvo rôznych prístupov a teórií a filozofií a náboženstiev a spirituálnych smerov a tak ďalej. A ja som veľmi otvorený človek naozaj, že mne je skutočne úplne jedno, že kto v čo verí, či verí vo vesmír, energiu, neverí v nič z tohto. Naozaj, že je mi to úplne jedno v zásade. Ale kde začína mať ja osobný problém je v podstate, keď tieto techniky začínajú ubližovať. Ono ako sa hovorí, moja osobná sloboda končí tam, kde začína sloboda niekoho druhého. A, a, a tá sloboda tiež znamená podľa mňa nejaké, teda to nejaké bezpečie a, a zdravie a tak ďalej. No a ako náhle ja vidím nejaký smer príspevky a podobne, ktoré hovoria o tom, že poprvé niečo dosiahnete veľmi rýchlo tak okamžite spozorniem, pretože naozaj, ja už som to tiež hovorila v minulosti, občas sa stane, že začujete nejakú informáciu, alebo vám vo vnútri dojde nejaká vec, nejaká myšlienka, ktorá zásadne zmení váš pohľad na nejakú vec a že naozaj sa stane nejaký zlom a vy si poviete, že wow, a, a zmení sa teda nejaký váš vzorec myslenia alebo správania. Ale za prvé je toto ako keby v porovnaní s tou tvrdou prácou ojedinele a za druhé aj tie ako keby vnútorné nejaké objavy sú väčšinou výsledkom opäť nejakého procesu alebo nejakej práce, tiež sa nestavia, nestanula, že a teda je to tam hej. Uh, takže treba si uvedomiť že napríklad aj to máte uh, s uh, rýchlymi dietami hej? všetci už predsa dneska vieme že tie rýchle diety väčšinou nefungujú že nie sú pre nás zdravé a majú jojo efekt no proste čokoľvek čo hlása že, že niečo rýchle ľahké bude mať uh, doživotný dopad na to že sa budete cítiť skvelé a budete zdraví a nebudete mať žiadne starosti je veľký, veľký výkričník. No a druhý typ takýchto technik teórií je, sú tie, ktoré tiež hlásajú, že pokiaľ toto budete robiť, tak už nikdy nezažijete vnútorne žiadny pocit negatívny, To znamená, že už sa nebudete rozčulovať, už nebudete nikdy chorí, hej? že uh, proste keď budete vyrovnaní a budete mať vyčistenú energiu, tak vlastne vy nikdy neochoriete uh, napríklad, uh, no alebo sa vám nestane nič zle. A kde je háčik v tomto celom je, že keď už sa vám stane niečo zle, tak veľmi často potom počujeme od týchto tvorcov alebo proste tieto filozofie, Uh, hovoria, že sa to stalo preto lebo to tam ešte napríklad nie je dočistené hej? Uh, alebo proste ešte nie ste v úplnom súlade s vesmírom alebo ja neviem náboženstva zase hovoria že neviem ste zrešili alebo čokoľvek uh, podobné uh, no a, a ten problém, ktorý v tom ja vidím je, že v podstate ja potom môžem mať pocit, že, že ja som vynikom zlých situácií v mojom živote a mne sa, keď už by som si mala vybrať nejaký náboženský smer a, a filozofiu nejakého náboženského smeru, tak by to bol asi skôr buddhizmus, ktorý jeden zo základných princípov buddhizmu je, že utrpenie je nevyhnutné. A ono to znie strašne negatívne, ale podľa mňa je to extrémne pozitívne a pravdivé. Totiž to naozaj, e, ja neviem ako vy, ale ja nepoznám jedinú osobu na svete, ktorá by v živote nebola chorá, nemala zlomené srdce, alebo uh, nemala nejaký úraz, alebo sa nestalo niečo jej jemu blízkemu, uh, proste neprišla o prácu, alebo niekto niečo neukradol, proste čokoľvek. To znamená, že každý jeden z nás sa za svoj život stretáva aj so situáciami, ktoré sú utrpenie v úvodzovkách, či už menšie, alebo väčšie. No a vlastne ten život je o tom naučiť sa vysporiadavať sa s tými situáciami, čo najefektívnejšie. Ale to neznamená, že ja nebudem cítiť tú zlosť. Hej, že niekto mi ukradne proste auto, tak proste to nie je o tom, že ja sa usmejem a poviem si, že o, to je proste vesmírny poriadok a ja musím vnútri zostať pokojná a potom sa začnem zamýšľať nad tým, že počkaj, ako som si to vlastne ja pritiahla do života, a ako to odráža moje uh, Vnútro. To je, že e, to vie byť. Niektorým ľuďom verím, že to môže pomáhať, ale pre mnohých to môže byť opäť toxické v tom, že vlastne všetko si začnú dávať za vinu. Ja som tiež zastanca toho, že v podstate každý takmer, každý problém nás môže niečo naučiť a môžeme sa posunúť. E, v podstate k do lepšej budúcnosti s tým, že teda ok, niečo som sa naučila a teraz, e, e, ja neviem, v budúcnosti sa mi už ten problém nestane, lebo som sa z neho ponaučila. Čiže problémy sú priestor na rozvoj. Ale opäť, keď sa mi stane ten problém, ja na skôr si priznam tie reálne pocity, ktoré s ním mám, spracujem ich a potom im efektívne riešiť tú situáciu. To znamená, že tiež keď niekto ukradne auto a zostanem v tom hneve, nepriznám si ho, tak on bude niekde pod tým a celú tú situáciu budem riešiť v hneve, budem rozčúlená, nahnevaná, nervózna, bude to ťažšie riešiť to. Zatiaľ čo keby si to priznam, že fu, tak toto ma fakt nahnevalo, spracujem to, pretože už mám nejaké techniky, ako spracovávam proste takéto situácie, tak potom už vlastne to riešenie tej situácie bude efektívnejšie. A čo sa týka toho ponaučenia, tak ja chcem povedať, že možno, že sú v živote aj situácie, z ktorých sa skrátka neviete ponaučiť, pretože proste možno ste všetko urobili správne, ale skrátka tá, tá zhoda tých okolností je taká, že, že skrátka si poviete, že OK, tak Proste stalo sa, hej, a, a nevedela som tomu nejako zabrániť. A, hej, že dajme tomu, že s tým autom... Uh, parkujem tam každý deň, nikdy nikomu nezmizlo auto, proste zamkla som ho, mala som ho pod barákom a ja neviem, ten kľúčik mi okopírovali, keď som bola v autorizovanom servise, no tak akože z tohto či si čo zoberiete, no tak akože raz zase budete musieť ísť do ďalšieho servisu a uh, zkrátka občas sú situácie, z ktorých uh, ktoré proste len musíte prijať, že sa tak stali a tá toxicita tých rôznych prístupov, ktoré hovoria, že vlastne všetko, čo sa deje okolo, je výsledkom, je obrazom vášho vnútra, je naozaj v tom, že pre mnohých ľudí sa to môže otočiť proti ním, pretože vlastne začnú si to vyčítať. Hej, nebude im zomrie niekto blízky a oni začnú mať pocit, že v podstate za to nejakým spôsobom môžu oni, pretože oni si niečo vo vnútri dobre nespracovali. Čo som celou touto časťou chcela povedať je, že samozrejme existujú techniky, ktoré vám dokážu uľaviť aj, aj rýchlo, alebo vám zjednodušia život celkom rýchlo. Napríklad aj hypnoterapie, ktoré ja študujem, sú o tom, že aby sme nedržali toho klienta v tej terapii dlho, ale práve, že aby sme mu čo najefektívnejšie pomohli. A rozdiel je však v tom, že že čo je tým cieľom. Cieľom je postupne sa zlepšovať alebo postupne riešiť nejaké problémy a zároveň cieľom je naučiť sa spracovávať všetky uh, životné situácie a všetky tie naše emócie také, aké sú, či už sú pozitívne alebo negatívne. Čiže nevytvára to obraz toho, že keď vy budete robiť toto, tak už nikdy nebudete toto, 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 toto zažívať a že vlastne a niekedy sa až ako keby takým spôsobom oberáme o tú ľudskosť, že nebudete cítiť nič zlé, a že vlastne ako keby budete až tak nad vecou, že aj keď sa vám a, bude diať niečo veľmi zlé vo vašom živote, tak vy to budete mať tak spracované, že vlastne nikdy tam nebude nejaký negatívny pocit alebo odpor voči tomu alebo čokoľvek. Takže na toto si treba skutočne podľa môjho názoru dávať pozor. A a ten seba rozvoj je taká cesta na celý život, že uh, treba si vedieť užívať ten život taký, aký je v každej tej chvíli, aj s tým dobrým, a aj s tým zlým. Hej, že napríklad aj vy, keď nejakým spôsobom uveríte tomu, že... Keď sa niečo stane, tak ja nikdy neprežijem nič zlé. tak vy stále len pôjdete za nejakým nereálnym cieľom a ten reálny život vám bude len pretikať pomedzi tie vaše prsty. Ten život sa deje tu a teraz. A nežeňme sa za nereálnymi cieľmi. Samozrejme, vy dokážete mať svoje cieľ, dokážete mať svoje smerovanie, dokážete naplňať nejaký váš zmysel života, ale zároveň si dokážete aj užívať tú, tú cestu a byť tu a teraz. A nech už sa tu deje čokoľvek. <laughs> a, takže asi toľko k toxickej pozitivite. Dúfam, že vám to pomohlo a, a hlavne, že vám to pomôže do budúcnosti rozpoznávať tú toxickú pozitivitu a, a možnosť ňu Možno ju dokonca využiť vo svoj uh, prospech. <laughs> ja vám ďakujem veľmi pekne za sledovanie uh, tohto videoblogu alebo za počúvanie podcastu a, a budem veľmi vďačná za každý like, za každý subscribe a za akúkoľvek podporu. Čaute!